kto by ste boli dneska u kabelníka? A na čo, prosím ťa? Ako ty si myslíš, že to vás zachráni ako toto? Najprv si treba umyť vlasy, dobre? Takže budeme spievať pre všetky ženy, ako správne umývať vlasy. Černošský jazzový spolák Louis H. Armstrong.
aby ste tu mali Lukyho Adamca, tak v tej istej relácii som tu pesničku spieval ja. Volá sa What If War, spievali ju Louis H. Armstrong. O to, ak dovolíš, ja tu mám ešte také dve pomôcky, ktoré si nasadím. Sú to zuby, ktoré mi zostali z relácie Tvoja tvár z nej povedomé. Najskôr nasadím vrchné. Thank you.
Ale myslím, že od dneska začneme o tom. Áno, áno, my si, dôležité. Tak.